Čiže pustil si to. Čaute lidi, zdravím ja vás mazáci u našeho prvého videa z hry. Far Cry 3. Aj, dobre. OK, čiže kúknem, najprv si tu niečo predáme. Začíname až po tej vežičke, aj po tom tábore. Prvom, lebo znova sa na to nedalo natočiť, lebo neviem. Lebo Proste- keď sme boli pri tom kliku, Tak tam boli nejaké také veci, nedalo ktoré... sa nám hodiť kameň. Hej, ešte tam sme nemali tú misiu, ale To sme obsadili tam. nevadí. Čiže, aký máme toto? Čiže máme STGčko, farba a zameriavač. OK, tak poďme si dať túto. Čakaj, ja viem asi aký. A ešte ja som jeden tábor. No. Čiže začíname tu takto, výbavička STGčko. Iba STGčko. OK. Ešte nemáme. Tak toto si môžeme dať, zabitie piráta. Achievement skilly, máme sa tam nejaké... A nie je to ďaleko 200 metrov. Ja aj tento tábor poznám. Som aj obsadil. Počkaj, to je tam hore. Ty vole. No. Ja som tiež chytáva na tíšanu. Takže zo snajperku tak som mohol podsať. Snajperku tu nemáš. No ale tam zlý bol zo snajperku. No. Nevedel som ako ho sundať, tak som sundal dvoch, zbadal jedného, že som strelil, hneď utekal, nabehol. No. Čiže ešte potrebujeme 500 prachov a uvidíš takú super mega ultra giga mega zbraň. Takže už je dobrá, keď je ultra mega super giga zbraň. Áno. Iba zasa Ale te... teraz sa dá. To vidíš. A na peňaženku potrebujeme čo? Už máme peňaženku. Alebo na zbraňne. Ten vacek. Ej, nezdrhaj mi. Pekne od spodku. Nechceme vedieť, čo sme nerobili. Presne tak. Sme ho vykastrovali. Presne. Dúfam, že to nebola svinia. Nevadí. Hej, tu sú, ja už som videl tam jedného. To si aj ty robil, nie? Toto? No, to si už robil. Minulú, keď som bol doma. No. Láňo dostaneš pekne, no. No, 275 základných, lebo keď ešte to, čo zabijete, ho prehľadáte, tak dostanete ďalších 100. Čo tam ideš šťať? Však vidím iba jedného. Ale choď. Hore, pri šťaní, to je najlepšie. Krásne si ho. Ne. Prehľadáme telo a zoberieme si zbraň. Lebo toto akáčko je nič a auto to ide. Už sa nám nasvietilo. Áno, áno, prišli rakiati. OK. Krása. Dole. OK, tu krásne ideme si takto. No a pôjdeme po príbehu, aby sme dostali... Kde sa nastavíme? Čo? Nastavíme. Čo? Nastavíme? Na čo nastavíme chceš? No. Čiže toho prehľadáme. Koľko to stojí 1300? A Čo? už si prihľadol to za toho 170? Hej, hej.
Čiže Koľko stojí? 1100, ešte potrebujeme našetriť, ale ideme teraz si dať. Poslednú vežičku. Počkaj, ktorá je bližšie. A ideme na túto vežičku. A potom bude koniec videa. Hej. A my zatiaľ obsadíme všelijaké vežičky zatiaľ. Vežičky to nič, aby sme dostali iba zbranie. Kúkal som, ale tam bola tá veľká. OK, to je 600. A ešte toto treba zobrať. OK, memory card. A ideme. 700 metrov, približne. OK. A ešte 250 sme za to dostali. A máme? Nemáme. Čiže obsadíme dosť veľa veží. Je ich tu 16, neviem. Ale asi hej. Však hej, ale možno obsadíme dosť veží. Teraz, za videjko. Hej, kúpime novú zbraň a ideme na nejaké tie táborisky. A zatiaľ poobsazujeme dosť veží, možno aj všetky, aby sme mali odomknuté zbranie a také. To vás nebude zaujímavé, ako na ňu šplháme. Odomkneme a potom najprv budeme dávať tábory. A keď už dáme tie všetky tábory, tak potom budeme už robiť hlavnú misiu. Ako vidím, to tu je tábor. Ale to nie je ten veľký, to je iba taký krpatý. Nejaký odolný. Ale... Easy. Akože nemí všetky náboje. Tak to stačí, nožíko na dve rány sú dole. Loot body. Kde máš náboj? Máme ešte plný zásobník. Jeden. No však plný zásobník. Tam je asi táboris. Kľudne, či tu nie je bednis. Nie je tu. Tam tá veža, čiže tu si dáme a ideme potom už obsadíme možno takých 10 veží, nie? Aby sme mali čo najväčšiu oblasť odhalenú a potom budeme už dávať normálne tábory. Dúfam, že sa podarí aj na Tišana. A toto potrebujeme. Tapíra zabiť. Ja ešte viacej kotúvaš. Prd. To je taký kopec. Svina. Si zakotúvala? Krásne. No a teraz nám ešte povedz, čo by sme mohli natáčať. Ježiš, ja viem, tu býva krokodíl. Hej? Aha. Zabijeme ho? Počkaj, ja ti ukážem niečo. Keď budeme tak, o chvíľku. Býva tuto takto. Už som videl, jak jednu kozu zabil aj mňa. To bude sranda, keď nás zabije. Ale budem bojovať stáročne. Aj tu môže byť. Kde môže po nás chňapnúť, číhať, ale tak iba tak pri brehu. Jasné. Budeme takto plávať. A potom keď nás zabije, tak to ukončí. Hej. A my zatiaľ teda tie vežičky dáme, aby sme mali nové zbranie. Potom máme tých 1100 peniazí. Tak kúpime tú zbraň. Tak nekúpime, lebo možno ju dostaneme z vežičky. Tak ju teda budeme... Tak ju teda vylepšíme. No, musíme ísť druhou stranou, aby sme zbadali toho krokodíla. Ale je tu. Ja ti ho ukážem hneď. Videl si už krokodíla? Áno. Ale trd.
A už si mal hlavu jeho papuli? Áno. Dojdi. Tak je To asi. ukončíme. Chvíľka, iba toho krokodíla nájdeme. To je tuto, takto pri brehu. To bude tam dlho dávať. Zatiaľ to tam budem dávať a čo sa to tam bude dávať, tak my budeme obsadzovať vežičky. Krásne. Ale tábory necháme na videjku. Ešte chvíľku. Tu bude. No, čiže zoberieme, vidíte krásne bedničku. A tu, ak nebude na tomto úseku ten krokodil, tak to ukončíme. A tu by mal byť, áno, tam je. Už ho vidím. Tu je, vidíte, tu šíha tá sviňa. Vidíte, aké veľké to je? Ideme sa skúsiť? Ideme do ňoho? Kámo. A už je po nás. Si mal stáť. Nie držať. Hej? Hej, stačilo držať. Nezabiješ. Zabiješ, keď budeš do ňoho strieľať. Čiže, takže, čusiky busiky. Čus.